Otázku na pána Borisa Marhanského, redakcia spravodajstva Preskúrie Košulie. Pred 8 rokmi sme boli jediná redakcia, ktorá proste zviditeľnila Vaška Šváka, dokonca sme tu na ňo čakali, pretože ubehlo 8 rokov, keď ho nechceli médiá zmedializovať a tak ďalej. Myslíte si, lebo aj na internete teraz som čítal celkovo, že mu chýba pokora, že je možné, že ten človek je po tej dobe, ako začal byť známy a v podstate získal x titulov, že mu vstúpla slava do hlavy. Myslím si, že disciplína už je tam, áno. No, tak už je tu tak skôr otázky pre ňoho. Vašku, pozdravujem ťa. Pred 8 rokmi, práve sa budem opakovať, pred 8 rokmi, keď médiá ťa nechceli zmedializovať a naozaj si bol dobrý, bol si dobrý v tom, čo robíš. Boli sme redakcia, ktorá naozaj o teba písala články a tak ďalej. Čo sa zmenilo od teba, od tej doby u teba? Teraz si na roztrhanie, ľudia nám píšu na internete, že ti chýba pokora. Myslíš, že je to pravda? Asi nemyslím, že by mi chýbala pokora. Myslím si, že každý byl 34-35 minut dnešním dnem, tak stoupí po hlavě do těch opisů, prostě, že se to stará, že nebo teda nechci 2 měsíce přípravu, že se taky samé trofé. No a prostě tenhle zápas byl takový restart, jak si říkal, potřebuji být rychlejší, ostřejší v těch zápasech. Přiznám, že to nebylo volenistka, ale pořád to stačí na to, aby považil jeden procent. Nebyl korektní soupeř. Zrovna mě vyzýval třeba z okolí Rony Paradajse a myslím, že to by na něho úplně stačilo. Ešte jedna posledná otázka. Pre mnohých mladých Rómov si bohem a ty si pre nich taká inšpirácia. Čo by si im poradil v tejto rómskej komunite, lebo my vieme, že títo naši chlapci majú na to talent, ale skôr... Člověk se vzdává být prostě svůj, být správný a jít si zase. Ďakujem.